Je streda 29. maj, pripravené sú najnovšie správy v slovenskom jazyku. Prezident Aleksandar Vučič hovoril dnes s poslancom Bundestagu Petrom Bajerom o európskej integrácii Srbska aj regiónu a tiež o bilaterálnych vzťahoch medzi Srbskom a Nemeckom. Ako Vučič zverejnil na sociálnej sieti, venovali sa hlavne téme ekonomickej spolupráce dvoch krajín. Na ministerstve zahraničia dnes zaznamenali 29. maj ako Deň srbskej diplomacie. Minister zahraničia Marko Ďurič povedal, že Srbsko v otázke zahraničnej politiky ponúka ruku všetkým partnerom v šírom svete a jednou z priorít Srbska je plnoprávne členstvo v Európskej únii, pričom zachovanie Kosova a Metochie v hraniciach našej zeme je najväčším národným záujmom. Ministerka ochrany životného prostredia a podpredsedníčka hlavného odboru SNS Irena Vujovičová navštívila dnes starú Pazovu, kde v časti priemyselnej zóny v Novej Pazove obišla práce týkajúce sa sanácie časti regionálneho kolektora v dĺžke 1,1 kilometra. Spoločnosť jej robili predstaviteľia lokálnej samozprávy na čele s predsedom Džorđom Radinovičom. Týmto projektom spomínaného ministerstva sa rieši havária na potrubí spomenutého kolektora, ktorá je dôvodom vytekania odpadových vôd do kanála Ladovača v Busiach. Ako vyhlásila ministerka Irena Vujovičová, kanál je očistený, ešte sa má robiť sanácia na ďalších 1,8 kilometra, ale tento úsek bol urgentný. Poďakovala sa aj predsedovi obce Stará Pazova Radinovičovi, aj predsedovi Zemunu Gavrilovi Kovačevičovi, kde tiež zasahuje tento problém, za to, že boli úporní a iniciatívni a žiadali ministerstvo o pomoc pri riešení, čo sa aj stalo. Spoluprácu so staropazovskou lokálnou samozprávou ohodnotila ministerka veľmi dobre. V minulosti sa už zrealizoval napríklad projekt zalesňovania a nové projekty, sú plánované do budúcna. Predseda obce Stará Pazova Diorge Radinovič spomenul, že si váži pomoc ministerstva, že práce na oprave hlavného kolektora stoja spolu okolo 700 miliónov dinárov a problémom boli neadekvátne lacné potrubia, ktoré vybralo minulé vedenie, preto počase došlo k prasknutiu stien potrubia. Zmluva na sanáciu bola podpísaná ešte v marci a práce vykonávajú novosadská firma Boulevard Company a belehradská firma Galovica. Ministerka uzavrela, že práce by mali byť ukončené do októbra. Zajtra o polnoci začne volebné moratórium, teda predvolebné ticho pred voľbami v Belehrade a v lokálnych samozprávach. Toto ticho, kedy sa nesmie robiť volebná kampaň ani informovanie o kandidátoch a predbežných výsledkoch a trvá 48 hodín pred začatím volieb, Skončí sa 2. júna, teda v nedeľu večer o 20. hodine, keď sa zatvoria volebné miestnosti. Voľby sa v nedeľu budú konať v 66 jednotkách lokálnej samozprávy a v ten deň sa konajú aj voľby poslancov do sromaždenia mesta Belehrad. Najbližšia akcia dobrovoľného darovania krvi sa bude v Starej Pazove konať zajtra. Oznámili to z pokrajinského ústavu transfúzie krvi a Červeného kríža Stará Pazova. Transfúzne vozidlo bude zaparkované pred budovou obce v čase od 8. do 14. hodiny. Vyzývajú sa všetci zdraví, dospelí občania, aby prišli darovať krv. Pozvanka na zajtra o 18.00 hodine do predsály divadla, ak máte radi malé hudobné talenty. Bude sa tu konať verejná hodina, v rámci ktorej sa predstavia žiaci hudobnej školy Toša Andrejevič z Rumy, pobočka v Starej Pazove. Na záver ešte informácia týkajúca sa zajtrajšieho rozhlasového vysielania na voľnách Rádia Stará Pazova v slovenskom jazyku. Vysielanie po slovensky na rádiu nezačne tradične o 18.00, ale už skôr o 16.30. Dôvodom je výnimočná programová zmena a to hudobné svadobné pozdravy. Blízka rodina a priatelia mladom anželov Darka Uhéliho a Anny Filipovej chce aj týmto spôsobom osláviť veľkú slávnosť, preto svadobné pozdravy plné blahoprianí a hudby začnú na rádiu zajtra o 16.30 a potrvajú do po polnoci. 13 mladých karatistov z karate klubu Mladosť bolo vybraných do reprezentácie Srbska, ktorí pôjdu na majstrovstvá Balkánu pre deti, respektíve ide o kategóriu do 13 rokov. Majstrovstvá sa budú konať od 31. mája do 2. júna v tureckom Istanbule. Zúčastní sa tam okolo 2000 najlepších karatistov zo Srbska, Turecka, Grécka, Čiernej hory, Bosny a Hercegoviny, Chorvátska, Slovinska, Macedónska, Bulharska, Rumunska, Cypru a Albánska. Reprezentáciu povedie tréner Miloš Raukovič. Štvrtok bude prevažne oblačný, ale meteorológovia pripúšťajú aj slnečné intervaly, no neskoro večer by sa malo rozpršať. Teploty v rozmedzi od 16 po 26 stupňov a počas dňa zafúka slabý vietor zo západu, k večeru rovnako slabý vietor, ale bude mať premenlivý smer. A na záver zo pár mien, ktoré majú dôvod na meninovú oslavu, dnes Vilma a Amanda, zajtra Ferdinand. Ferdo dal aj bodku za dnešnými správami. V rovnakom čase sa vám prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.